No nič, poďme na to, dámy a páni. Episodes Iron Bargle Cult. Všetky je to preto, čo sme hrali, takže kto chcete, môžete si to nájsť na kanáli, všetky tieto diely máme. Aha, že ja vlastne som zabudol, že to sú reálne príbehy, kámo. Teraz to, čo si teraz spomeniem, že sa stalo, keď som mal 24. Trošku je to divný pocit hovoriť hoci komu o tom, pretože je to bizarné a absurdné, ale myslím si, že keď toto urobím, tak mi to pomôže sprocesovať moje spomienky. Vedel som, že zdieľať tento príbeh hoci kde inde by bola blbý nápad, pretože by mi ľudia si mysleli, že klamem. Ako toto píšem, toto bol najstrašidelnejší zážitok môjho života. Som Jack Nelson, mám malinkú prácu ako strážca parku v štátnom parku. Okay. Bol som na tej rozhľadni požiarnej, ktorá bola v jednom z najväčších lesov v severozápadnom Pacifiku. Míle a míle hustého lesa v Dance Forest Managed by the Forestry Service. Okay. Čiže okay, mal som proste prácu, ktorá mi stačila, ale nemal som na nejaké jedenie vo fancy reštauráciách alebo pekné oblečenie. Jeden z mojich najväčších úspechov bolo kúpiť si RV, čo sú vlastne karavany, nie? A že som dokázal finančne podporiť môjho otca. Aha, nie, že to dokázal si kúpiť od jeho otca, akože z finančnej podpory od jeho otca. Ten karavan bol jediný domov, ktorý som vtedy mal. Okay, raz som bol proste raz ho dali na iný outpost, kvôli nejakým oficiálnym veciam, čo sa stali. Bola to malá inconvenience. Kamu, jak vám to doslovne preložím? Jo, ale moc mi to nevadilo, pretože som žil mimo môjho karavanu a mal som rád cestovanie. Jo, rozlúčil som sa a išiel som na novú lokáciu. Bola to asi dvojhodinová cesta. Ježiš, tento filter, bratu. Zas to môžem vybúrať a prehrám to hneď. Ježiš, toto s tými SMS-kami. Ale však don't text and drive. Čakaj, ja zabrzdím radšej. Kde si môžem zaparkovať van? Takže prichádzaš v piatok iba, OK, just park your truck around back, OK, čiže vzadu na štrku, kde je gate D, OK. A potom už choď pešo, choď cez Gold Creek Trail. Odtiaľ ti to bude trvať pár hodín, kým sa dostaneš k veži, OK, ďakujem. Asi nájdeš Billyho pri bráne, iba mu ukáž svoje občiansky, OK. Ako to vyzerá? Stále som na ceste, van mal defekt, zrovna dneska zo všetkých dní. Není už neskoro? Pokiaľ nezomrem od hladu po ceste, tak budem v pohode. Už si išiel cez Rosburg? Nie, prečo? Ježiš, tu bude zase nejaká story. Iba byť obklopený prírodou mi dáva pocit šťastia. Cítil som sa ako doma v lesoch. Počkaj, pribrzdím, lebo ja to zase vyburám, kámo. Pamätám si na diner, tak ten, kde si proste môžete dať oné, také tie bistrá. Keď som išla cez Rosburg. Majú najlepšie burgery v meste, musíš ich vyskúšať. Mohol by som si teraz dať fakt dobré jedlo, kým strafing začne. Ďakujem, Kay. Dobre, čiže nejaká dobrá burgeráreň tu je. OK, čiže toto je to Rosebury? 25-ko môžem ísť max? Jo, toto je Rosebury. Čiže nejaký diner hľadáme. Toto není dávne, vyzerá ako diner. Nie, to je nejaké niečo iné. To je pumpa? Jo, tu je ten diner. Vítajte do Twin River Diner. How are you doing today? Ako sa máte dneska? Dobre, ako sa máte vy? Feel free. OK, môžem si brať hociaké sedenie. Budem hneď pri vás. Môžem si sadnúť, kde chcem. Tak ja keby som sám, tak sedím tu ináč reálne. No tak chcem aj vidieť na dvere, keby kto vojde, veš. Čauko! Dobrý večer, ja som Barbara. Chcete si objednať? Áno. Čo vám môžem dneska dať? Cheeseburger s hranolkami, grillovaný sír, sandwich s grillovaným sírom a cibulové krúžky, alebo meatball sub s kuracími nugetkami. Dobrú burgareň, spoznáš tým, že si objednáš tu najviac basic vec a pokiaľ bude fakt, že mega dobrá, tak vieš, že je to proste dobrá burgareň, takže cheeseburger with fries. Our burger is the best in the west. OK, čiže náš burger je najlepší na západe. Dáte si niečo na pitie? Veľkú kolu. Perfektne. Ešte niečo? To bude všetko, ďakujem. OK, prinesiem jedlo hneď, ak bude hotové. Dajte mi vedieť, či by ste nechceli ešte niečo iné. Vážim si toho. Mal som tento zvyk chcať predtým, než som jedol. Či! Immersive gameplay, dámy a páni. Tak dobre pustil, chalan. Tak teraz čo? Teraz iba čakáme, nie? Čauko. Či. Či, 3DP, bratu! Však to je jak zadarmo tu, bratu. Oj, tamiky, papiky. Najprv si dáme samozrejme trošku hranolky. Áno? Áno. Dúfam, že aj ten dip rovno spracujeme, nie? Že tam zostanú tie dipy. Bratu, zikár, chutilo vám? Áno, bolo to úžasné. Ček, poprosím. Hneď sa vrátim, okej. Došla SMS-ka, hneď to prečítam.
dáme 15% tip samozrejme, minimálne, áno. Dúfam, že si užijete svoju cestu, okej, okay, zbytok svojej cesty. No, čo mi píše Čajka? Stále jem, je to strašne dobré. Tento, toto jedlo mi pripojína, mala by si mi dať to casserole recept, o ktorom si rozprávala, možno dostajem šancu sa imerznúť do umenia varenia na novom lookoute. Dobre, že mi to za chvíľku pošle, dobre, môžeme ísť. No dobre, takže čo, ideme ďalej? Asi ježem. 8 večer, oži, 8.02 večer. Som tu, to je ono? No to tu je príjemné, kámo. Výborne, výborne. Teraz, že niekoľko hodín pešo, to je ďalej. Ale pri brane by mal byť ten Billy. Ten by nás mal poslať ďalej. Tu sú nejakí missing ľudia, čo? Sa stratili. Oh no. Dobre, hoši, toto budeme dodržovať. Zostaňte na cestičke. Nejdeme nikam zacházať, nič také sa nekoná. Billy? Ah, ty káre! Prečo si k***? Kolegovia, si ma vystrašil a ty mňa? Rick Grimes wannabe, do motky. Myslel som si, že si jeden z nich. Kto? Nech má Lord zlutovanie. Čo? Môžem vidieť tvoj permit? Ty si Billy, že? Mal som sa tu hlásiť. Na čo? Aha, typek. Poslali ma sem z druhého lookoutu, no. Je to tak? Sa mi nezdalo, že naberáme túto sezónu. Idem si to pozrieť. Billy, ty si hrozný kara, videl si tam týpka, však tam chodil. Ty si taký park ranger, ja som športovec asi. Dug, ale kom to pri, nedáš doma. Môžeš ísť. Si na veži 11, okej. Okay. Ospravedlňujem sa za to nedorozumenie. Myslel som si, že táto veža bude bez stafu pre túto sezónu. Ale tak tu máš kľúče. Kamo, tak ale tam niečo niekto je a... WTF? Otvorím ti trailgate. Tam mám ísť už pešo, nie? Držíme sa cestičky, nikam neodchádzam, kámo. Nejdem nikam. Nemám baterku, kámo? Čo som ja za rangera? Však ja takto nemôžem ísť do lesa. Jo, tak ďakujem ti, Billy. Zoberiem si baterku. Ďakujem ti. Vítaj v Iron Barku. OK, čiže máš urobiť ony. Report počasie, keď tam dojdeš, aby sme vedeli, že tam došlo v poriadku. Ak treba, môžeš ísť na väžu 12 počas staffingu. Je tam dosť pohode typek. Bude tvoj najbližší kontakt v proste prípade potreby. Díky, Billy. Iba rada, nechoď viac ako pol míle na sever od tvojej väže. Prečo? Nebezpečné lesy tým smerom. OK, čiže sú tam proste zvieratá. Uvidíme sa. Pol 12 v noci. Veža 11, výborne, sme tu. This is spooky spooks. Žiť vo fire veži, teda no požiarnej veži není zrovna najviac luxusný život. Som tu sám, celé týždne, ale vždycky som mal rád byť vonku. To má svetlo. Kadibudka, čo má normálne interné svetlo. Čo si blázon? Tak to akože living high. Toto mi 100% niekto vypne a bude musieť dojsť dole. To sa ani nebavme. To bude asi tá väža 12, že? Jo, musíš iba pozerať, že či není niekde požiar alebo čokoľvek mimo normálneho. Kabín, okej, okay, čiže to smrdelo to drevo. Nestihol som prečítať zbytok, díky bratu. Dobre, mám tašku. Keďže po polnoci vypínať svetla, každú nedelu prichádzajú supplies, žiadny hostia, systém password Ironbark a tower number, okej. Okay. Raz za čas doplniť generátor, okej, okay, updateuj reporting software, no video games in the system, chápem. Jo, zavolaj svoju sister station pred spaním, rozumiem. Ja som sa mal niekde reportnúť, počkaj, petitať. Ironbark, 11. Ja som Smiley, tvoj trusty virtual assistant. Pomôžem ti dostať čo najviac tvojho počítača. Ja sa musím reportnúť. Ako je vonku? Jak zistím, ak je vonku? Static, ojoj. New guy, I haven't gotten your name yet. What is it again? Ja som Jack. I saw your light turn on. I gotta say, it's refreshing to see Tower 11. Á, to je ten z 12-ky. Kto to je? Fire Tower 12. Pozeráš sa? But had to cover your area until you arrived. Rozumiem. Anyways, what brings you to this towering paradise of ours? Som veľmi unavený. Ide ti oheň? Nie. The temperature is about to plummet. You don't want to sit through the storm shivering. There is no firewood. There must be plenty in the shack. Jo, tam dole v tej onej kabine, že? Dobre, čiže musíme ísť. But if not, you can always grab your supplies from the storage shack. Dobre, musíme ísť dole. Čau bratu. No toto má strašný firewatch vibe, ale tak ako jasné, setting je rovnaký. Ale úplne aj to, že z vysielačko komunikuješ s druhým čávom, s ktorým sa možno pravdepodobne nikdy nestretneš, veš? Firewoodik, jo, daj mi. Dobre, need gasolín. Už dobre, výborne. I see the smoke. Vidím dym, výborne. Did you report for the night yet?
Musím to ísť robiť. Patitať. 45 Fahrenheit, 18 noc. Clear, jeden, submit. Copy, new guy? Som tu. I think I'm gonna sign off for the day. OK, ide búvať. Tower 12, signing off. You have a good night, new guy. Don't let the bad boys bite. Počujeme sa zajtra. Dobre, nevadí, ale viem, že máme zhasnúť. A búvať. Nejaký statik, to sa mi asi bude snívať toto, že? Či nie? Haló, Connor? Musím ísť chceť. Tak to by som hneď išiel. OK, prvú noc byť v tejto kabine bolo pre mňa zvláštne. Byť sám bolo trošku znepokojujúce. Kde sa mám vychcať? Aha, tu. Uiii, ty. Brat. A dole týpek. Bol tam týpek? Nebol! Nebol! Nebol tam nikto. Vy mi klamete, čet. Vyfotiť si. Si jaký foťa. A tak keby tam bol teraz týpek, že by skočil, vieš. A to je pekná fotka. No, dobre, máme. Pome. No nič, tak dneska čo, kúkáme teraz? New guy, you copy? Connor. Connor, môj boj. Som tu. Son of a bitch. Čo? Nobody bothers to get a camping permit these days anymore. Aha, niekto kempy. You have eyes on the smoke north of your position. Pozriem sa. Na sever. Na sever odo mňa. Aha, vidím. Aha, okej, okay, bielý a indikujúci smoke. Áno, vidím to. Ja vidím to. Ja vidím to. Ježiš, to je na sever vlastne, ja nemôžem ísť ďaleko na sever. Je to bezpečné? Ok, idem tam. Ovšak, kde mám bear spray? Dobre, toto chceme. Kde mám bear spray? Bear spray mám. Výborne. Tak, poďme. Oh no. Hoši. Toto nie je takto. Tak teraz čo? Mám to zahasiť? To vodou, čo tam je možná? A kde je voda? Čo to nejde zobrať toto? Jaj! Ticho. Ja som youtuber, ja viem o živote málo. Aj to málo používam na váš entertainment. Vážte si to, buďte oné. Vďačný. Dobre, tak čo, ideme nazad? Tak lebo ako to, čo som mal vyriešiť, som vyriešil. Tak asi ideme spreč? Či? Akože ja viem, že mal by som toto riešiť, ale... Ja mám riešiť ohne. Ja môžem nahlásiť, že tu boli ľudia a zrazu nie sú. Čego, I'm done. Bye bye. Your problem not mine. Not paid enough for this. Bye bye. Ako som išiel cez tmu naspäť k veži, nemohol som striať za seba pocit, že niečo bolo strašne zle. Moja myseľ mi nemohol som si pomôcť myslieť na to, čo sa mohlo všetko stať. Bude mať otvorenú, nie? Kabin, alebo niečo. Alebo bude tam týpek. No, dobré. Si tam, veža 12, hej, Connor, more! Son of a bitch, they never learn, do they? I'm sick of these bastards. It's unbelievable. This is the third time this month alone. Anything else you notice in those woods? No, kričal tam týpek. Scream. Must have been one of those red foxes. I don't know what you're talking about, new guy. But I heard from the rangers that a lot of campers have been flocking to that area lately because of the disappearance of those three kids. Však tam na tej tabuli, jak akože neviem. Their parents said some whistle let them off the trail. It's unbelievable. Týpek tam tiež pískal, yes. People have started spreading rumors. Dig backrooms. You would think these rumors would scare people off, but apparently it's been sometimes I only wish they were true. Well, at least now you know why Mitch had to staff Tower 11 urgently. New guy, I hope you don't believe those rumors, do you? Great. I gotta contact the authorities so they can take care of this commotion first thing. If they find them, I'll personally make sure they never set foot in this forest again. Will do. Dobre, tak ja si urobím teda klasickú ranger duty a to znamená, že toto tu môžem položiť, nameráme vietor, 21 notov dneska. Dobre, čiže bolo 21 notov a 48,5. 48,5, 21 noc, dneska fučí trošku a neviem kámo, koľko som ich videl, no minimálne jedného. Jack, okej. Okay. Dobre, vypnúť. Dobre, čo ďalej? Nemám už čo na robote, ne? Aha, drevo. Drevo, nech nezmrzneme, takže ideme preto. Carry on my way. Nie. To mám. Tam je typek. To mám. On tam chodil a pískal. Nie. No. No, I'm out. Fú.
Dobre, hoši, ideme búvať. Čo, bol som moc hladný. A než aby som šiel spať bez jedla. Ježiš, vedia, môžem urobiť ten kaserol. Uncooked pasta, marinara sos, pepperoni, mozzarella, cheese. Sos. Pasta. Diced tomatoes. Výborne. Mozzarella. Please all the ingredients, bake 420 degrees. No 35 minút, enjoy. Ty káre. Ej, jo. Čo? Just reported their ass to the authorities. Čo hovorili? Forest Service Agency will take care of it first thing in the morning. Výborne. Hope they can track them down and give them a piece of mind. Tell you what, I think I'm gonna hit the sack now. Okay, dobrú noc. Okay, but you're doing an excellent job up there. Díky, Connor. Dobrú noc. October 12, signing off. Over and out. Over and out, čauko. Rád žerem v posteli. S tým pekáčom rozhoreným. On by tam chodil teraz, že? Keby sa pozrám z okna. You know what? I'm no pussy. Minimálne tento vyhláce nechám. Ježiš, ty môžeš aj toto, jak v tých predošlých. Oh no, hoši, čo teraz? Ježiš, to je jak s tými lazaňami v jednotke. Vtedy, keď si žral lazane, tak týpek vybehol po schodoch. Čiže ja teraz akože dám veľce bacha. I was already full, tak to si necháme na zbytok dňa. I could have kept it in the refrigerator. O pol tretej ráno? Nie, nie. On tam stojí, týpek, hen? Ty zasran. To vôbec ja nejdem nikam, kámo. Nie, šanca, že idem von. Kde ten bear spray? Ty hajzel špinavý, ja ťa vidím. To nič? Kamo, bear sprayom som ho To reálne nič? Čo som mal robiť? Hodiť po ňom baterku? Čo mám robiť, tak iba počkať? Má gas mask, aha. Tak iba čakať. On mi tam niečo robí, ale... On tam niečo láme. Čo tam robíš? On tam urobil nejaký pomníček. Musím hovoriť s Connorom. Connor, my man? Connor? Je to urgentné. Haló? Niečo to je Nie? Aha, okej. Okay. Nemyslím si, že sú to dnes rovna deti. Toto je vážne, nechápeš, hej? Dobre. Super. No, zobudil som sa, že nevedel som, či to bolo reálne, alebo iba sen. Connor sa mi snažil vysvetliť, že to je neškodný prank od nejakých detí. Ale niečo ohľadom tejto noci bolo temnejšie. Niečo divné sa deje v týchto lesoch. Hej! Ej, jo! To asi nahlasíme, nie? Connor, môj boj. I need help. Aj. Someone answer. To nie je ani Connor, to je nejaký typek, Chris. Can anyone hear me? Jedenáska. Thank goodness. I'm lost and I'm really starting to freak out. Čo sa deje? I don't even know where to start. I went out to explore the area and lost track of time. And now it's dark and I can't remember the trail back to my truck. I think I'm lost. Čo máš so sebou? Mám baterku, kompas. Fully charged two-way radio, a flare gun and some of my camping equipment. Ja, čo máš na sebe? Jacket, camo pants and a green backpack. Okay, čiže červený kabát, okay. Kde si teraz? I'm in the middle of the woods, on this trail surrounded by trees. Everything looks different at night. I thought shooting a few flare gun shots might get someone's attention, but no one's come yet. I thought you... okay. All it did was light up the trees and make everything look even scarier. I just want to find a way out of here. Čo je okolo teba? I remember passing a small stream earlier. Okay. I'm walking towards west right now because I remember walking east when I came here. Ugh,
thank goodness. I see it. Čo vidíš? Trail intersection now, but I can't remember if I should take the right trail or the left to get back to the trailhead. Can you help me? Kámo, jak to mám ja vedieť? Chod doľava. I thought I looked familiar. I couldn't have trusted myself with this decision. Thanks for helping me through this. Není zač. I'm right here. Čo myslíš? I hear you. Čo? I hear your whistles. To nie som ja. What? I see you behind the trees to my right. To nie som ja. Jo, to je ten, čo mal dojsť, že, typek? Čau. Fú. Kamo, tak teraz je tam typek, čo tam išiel za tým pískacem. Prečo? Prečo sa s ním bavíš? Veď choď k tomu rádiu! Dobre, daj mi supply za odíď, ty káre. Nehaj mi to. Dobre, odíď! Kamo, tento typek je tiež strašne divný. Hovorí úplne presne to isté. Dobre, poviem mu o tej klepke. Nie. Toto mi nenapadlo. Okej, okay, díky. No dobré, ale tak typek asi zdochol, nie? Tým pádom. Haló? Tak to je halus, akože to fakt sme sa na ňo iba tak vysrali, to čo kto dopísal toto. Alebo teda minimálne, ak to je teda reálne, ako sa tvrdí, tak jak mohol týpek len tak sa na to vysrať? Toto není reálna situácia, hoši, neverím tomu. Kámo, to by som hneď panikáril a riešil proste. Čo mám teraz akože robiť? Mám reportnúť proste zbytok dňa a ísť búvať, jak normálny oni? Dobre, tak idem zatiaľ toto urobiť. Dneska je 25 a je docela windy. 25, 54. 54,7, 25 a koľko? No jednému, ale však skoro skápal. Jack. No a môžem ich spať, aj mi chcete povedať. Bieš ho najít? Asi hej, kámo, asi hej. Ježiš, zase mám ísť žrať. No tak a to ešte ideme zohriať isto, že? No jasné. Úlet, kámo, úlet táto hra. Akože tie predošle boli fakt brutálne, ale toto ma zatiaľ iba sere. Teraz to zase prebehne. Stavím sa, kámo, stavím sa. Ty, aké zvuky, kámo. Ježiš, ja... Nie, ja potrebujem drevo, aj. Aj, I'm a little butterfly. Na. Kto ma vystraší? Marta, ja sa kúpienku. Na. Ty káre! Čo si zač? Čo ako, budeš na ňa kúkať? Čo sa, jak sa voláš? Silas. Čo tu robíš? Ja som robotník. Jo, maintenance, dobre. Tak to neskoro zvyčajne robíš? Každú nedelu? Snažím sa len držať tieto komunikačné linky otvorené. Musíme sa uistiť, že správne správy sa dostanú na správne miesta. Nemyslíš, že to je tak správne? But some fires are meant to burn and no amount of them prevention can stop them. Čo? Dobre, typek je nejaký divný sadista. Už sa spieva, išiel by som búvať? Dobrú noc. Áno, dobrú. Ale to je on tu chodil, kámo, vtedy. Ten shape, aj tá kombinéza, aj to všetko, to vtedy on tu behal v tom lese. On bude jeden z tých divných chlapcov. Kámo. To si sa posral, ne? To je akože halos. I see the smoke coming out of your tower. Don't tell me you're not in there. Čo? You there? Som tu? Ja som teraz zapálil, bratu. You got me now. Finally. I've been trying to reach you for a while now. Aha. Where have you been? Išiel som si prehovaním, teda pre drevo. Get just some firewood. Tower worker to bol. Who? Nie, to bol fake! Typek tu dal dokopy radio tower. Is this about yesterday? Čo ty myslíš? Čo myslíš? Tower's been out of service for ages now. It was closed down years ago after a lightning strike fried its systems. And its repair cost was deemed too costly. Its repair date was postponed until the next big funding. Which is no time soon, according to Mitch. A s kým som teraz akože vyprával? If what you're saying is true, it could be another one of those goons playing pranks on you. Ale nie, vedel moje meno. Your name? You think he's been listening? Je to dosť možné. Disguising as a staff member is strictly forbidden according to park guidelines. Next time you see him, get his information or take a photo. We need to figure this out. A jak urobím fotku? Ja mám pri sebe furt telefón? Anyway, okay. I'm seeing that you've already reported. I think I'm gonna hit the sack now. Dobrú noc. 12, signing off. Čauko. A jak robím fotky? Musím si brať foťák za sebou? Nežíme drichmať na to. OK, bol som si neistý každým dňom. So when I signed off that night, keď som sa hlásil ten večer, teda tú noc, tak som si hovoril, že to je iba čas okolia, na ktorú si proste musím zvyknúť. To je všetko divné, čo som videl v týchto lesoch, zatiaľ nebolo nič také, čo by bolo alarmujúce. Každopádne to sa čoskoro zmenilo. Aha, druhé, o dve noci neskôr, OK.
Zase už večer, kámo, dajte mi nejaký čilik cez... Nie, to r... nebude liať. You got a minute? Áno. Good news. Just heard from the HQ. They say we've got a new system update on... Výborne. They just wanted me to let you know. They say it's an important security update. No more snoopers, I guess. Nice. Čiže aby sa tam nikto nedostal, tak pome. Enter the update package code. No, výborne. Active line. Busy, takže jediná, čo ide, je... 548. Výborne. Máme novú hru možno aj. Ukáž. Bratík. Čo si mi reštartlo ko... Nie, to mi generátor, že? Jo. No tak, poď. Keď ma vystrašíš, tak si fanúšik podcastu kontroverzní. Keď ma vystraší... Nie, prečo? Super. Čas letel. Conroe generátor bol v údržbe, čiže som musel pokryť túto oblasť aspoň 2 dní. Žiadne požiare, the only thing that I do is check in on Conroe twice a day. Ok, čiže som proste kontroloval Conroe dvakrát do dňa. To bol jediný krát, kedy som rozprával. Pokiaľ som si nerozprával pre seba. No tak poď. No, tak to sme. Čo stalo? Ukáž? Som tu. Čo sa stalo? No. Na západ. Tak počkaj, kompas. Či toto je sever? Čiže západ bude tam, hej? Nie. Ja tam nechcem ísť! Ty s***. Ja tam nechcem ísť. A kde sú, kde je foťák? Počkaj, take their photos, teraz mi povedal. Mal by tu byť foťák tým pádom. To je hneď tu ale. What the fuck? Nechápal som, čo sa tam deje. Mal by som urobiť o tom, one, dôkazy. Á, počkaj. No, space, to mi otvorí foťák. Čiže ten foťák máš daný hrou. Nie, že ty si môžeš... Oh, fuck. Oh, no. Teraz čo? Teraz čo? Teraz čo? Yeah!
YouTube mŕtvy čávačom. Zamknuté. Ty tak toto vôbec! Kam, chat, kam mám ísť? Oh. OK. Adrenalín prišiel až teraz? Zhytol som gony, plyn a išiel som do najbližšie ranger kabiny. OK, zalarmoval som headquarters. Look, Jack, we all get it. A little stir crazy out here. Mitch answered. Čo? Proste ho poslali do faka, hej, s tým. Ďalšie ráno, prebehlo vyšetrovanie. Že nič, nenašli, OK. Nikto mi nikdy neveril. Povedali, že to je dôsledok izolácie. Proste sleduje ohne, no. Nice. No to je naposled, čo som išiel do tohto lesa. Stále mám ťažký žalúdok z toho. Napriek tomu, že veľa rokov prešlo, ten zážitok je stále v mojej pamäti. Moja rodina si myslela, že to vymýšľam, čo je vlastne úplne mimo môj charakter. Ale viem, čo som videl. Ak to bolo reálne alebo nie, v noci tieto lesy môžu byť úplne nebo pre ilegálne aktivity. Čiže keď sa niekto plánuje ti skempovať, buďte opatrní. To je všetko. Tak to je dobrá sračka, že z tých všetkých, čo sme odfotili, že by jeden kultista pribehol. Brátik, jaká sračka. Akože sorry, tie predošle boli fakt o dosť lepšie. Fakt akože ma to až mrzí.